Deti v USA sú neskutočne inteligentné, o čom svedčí nasledujúci prieskum. Toto je šokujúce, podľa mňa to nemôže byť pravda, ale dobre. Takmer polovica detí vo veku od 4 až 7, do 7 rokov si myslí, že ak si chcú vychutnať hranolky, musí predtým byť zabité nejaké zviera. Podobne dopadli aj pukance a pražené mandle. Naopak, slanina a hot dog rastú podľa nich na strome. 3/4 amerických detí si myslí, že kravička, prasiatko a kurčatá sa nedajú jesť, ale až 5% si myslí, že mačky sú veľmi chutné. To môžem potvrdiť. Ale... A v Čechách to volajú, že střešní zajíc. Je na jedálnom listku. Ale tak to nemôžu byť tie deti až ale, také sprosté. Ale to sú školkári. To sú deti v predškolskom veku. To sú ľudia, ktorí sa len tvária, že to je inteligentný druh. Ale on ešte bude. Škôlkar je človek, ktorý si myslí, že to v nočníku je výborná plastelína. To len tak akože na predstavu. Tieto americké deti, ktoré majú tieto predstavy, oni si aj myslia, že oni sú vlastne, oni sa rodia z vajec. Oni si to myslia. Fakt myslia. Aha. A niektorí dokonca sú aj presvedčení, naozaj, že z pokazených. No. Ja som si to myslela, až kým som sa nevydala. To je proste možné. Ale ja mám tiež inteligentného vnuka, ktorý keď chodil do druhej triedy ľudovej, tak si myslel, že všetko vie. A nedával pozor na vyučovanie. A pani učiteľka sa rozčúrila a povedala, prečo nedávaš pozor? A on hovoril, no lebo ja už všetko viem. Áno, tak ty všetko vieš. Nie, to je proste neuveriteľné. A čo keď skončíš druhú triedu tu, teraz? Čo budeš potom robiť? A on hovoril, budem učiť prváko. My sa inak smejeme z amerických detí, ale povedzme si úprimne u nás, neviem, či to je o niečo lepšie. Ja, keď to ilustrujem na sebe, ja som si do 8 rokov naozaj som si myslel, že sneh robí perimbaba. Vážne si tomu veríš? Do 9 rokov, že darčeky nosí Ježiško. A je mi strašne ľúto tí, ktorí si dodnes myslia, že deti nosí bocian. Bohužiaľ je to tak a za to môžu, počujete, za to môžu rozprávky. Áno, no tak... Alebo zoberte si, oni sa z toho dneska nič nenaučia, my to iným to čítame dokola. No si zoberte tá úvodná veta v rozprávke. Kde bolo tam bolo. Čo je to za informáciu, ne? Zoberte, a decko to má, vyrastie. Čo je to za informáciu? Potom sa vráti o 16-ročné, o druhej v noci, pritom malo byť doma o 10. Vy sa spýtate, kde si bol? On povie, tam som bol, kde som bol. A máš to späť, no? Čiže treba si na to dávať pozor. Treba deti učiť. Za 7 horami, za 7 dolami, to znie trošku presnejšie, ale nepovedia ti, že či na sever, alebo na juh. Alebo povieš, kde sa piesok lial a voda sa sypala. A to už je trošku lepšie. Lepšie, lebo to máš čo hľadať. Zlaté piesky minimálne. Sa nednúkajú. Kto by povedal, že Janko s Marienkou, každý povedal, že nie sú na jedenie. A baba Jaga upiekla, zožrala. Zjedla. Čiže Ježiš, nechoďme treba ďalej. To z rezervou brať. No.